Každý z nás sa už určite aspoň raz zamyslel nad tým, prečo niektorí ľudia reagujú na konflikt, napätie či stres spokojom, zatiaľ čo iní horlivým prejavom vyjadrujú svoje emócie. Ako je možné, že niektorí z nás sú prirodzení lídri alebo zabávači a iní skôr opatrní či nesmelí pozorovatelia? Aj týmto rozdielom sa medzi ľuďmi dlhodobo venujú rôzne osobnostné typológie. Odpoveď na otázku, prečo sme každý iný, sa totiž ukrýva hlboko v našej psychike a osobnostných predispozíciách. Takzvané teórie temperamentu skúmajú základné stavebné kamene našej osobnosti. Dnes si predstavíme niektoré z týchto prístupov a pozrieme sa aj na to, ako nám môžu pomôcť lepšie porozumieť sebe aj ľuďom okolo nás. Vitajte v podcaste Psychologicky. Som psychológ Marek Horňanský a v dnešnom dieli s vami otvorím tému teórie temperamentu. Ako jeden z prvých sa temperamentom zaoberal lekár zo starovekého Grécka Hippokrates. Ten je aj považovaný za zakladateľa moderného lekárstva. Hippokrates rozlíšil 4 osobnostné typy, a to podľa prevažujúcich telesných tekutín. Konkrétne ide o sangvinika, sanguis ako krv, cholerika, čiže chole, žlč, flegmatika, flegma, hlien a melancholika, melanchol, čiže čierna žlč. Sangvinik, ten sa vyznačuje predovšetkým primeranou reaktivitou. To znamená, že na podnety reaguje slabo, na silné zase silno, dominuje u neho tzv. Reakcia. Čiže sangvinik je veľmi prispôsobivý, je vyrovnaný emočne, v podstate optimistický, je veseloladený, jeho prežívanie zážitkov je hlboké a hovoríme, že ide o tzv. Emočne stabilného extroverta. Potom je tu cholerik, je to vzrušivý typ, ktorý má sklony povedzme k výbuchom, hnevu až agresii. Ťažko sám seba ovláda, reaguje často impulzívne, čiže bez rozvahy, je netrpezlivý, panovačný, a vyžaduje si od okolia ústupky. Neraz je egocentrický, emočne labilný, rýchlo si toho splanie a hovoríme, že ide o tzv. Emočne labilný typ extroverta. Tretí je flegmatik. Flegmatik, ako už názov hovorí, sa javí ako ľahostajný, to znamená, vzrušujú ho iba podnety, ktoré sú silné. Je v zásade stály, často veľmi pôsobí pokojne až chladnokrvne a pre mnohých to môže pripomínať taký ako nezáujem či apatiu. Hĺbšie vzťahy s ľuďmi nadväzuje iba s malým okruhom osôb a často v podstate taká tá životná pasivita neraz je takým výrazným črtom pre neho. Ide o tzv. Emocionálne stabilnú alebo typ introverta, emocionálne stabilného. A štvrtý, posledný je melancholík, ten sa vyznačuje hlbokým prežívaním zážitkov, hej. Je v podstate ladený pesimisticky, hej. Z jeho pohľadu je ten život viac menej ťažký, útrpný, nemá rád nejaký hluk napríklad, hej, nejaké citové výlevy, je citovo veľmi stály, ten svoj život v podstate žije skôr orientovaný dovnútra, hej, nenadväzuje veľmi kontakty s neznámymi ľuďmi a pokiaľ už má nejaké kontakty, sú väčšinou hlboké a trvalé. A väčšinou teda hovoríme, že ide o tzv. Emočne labilný typ introverta. Dobre, potom tu máme teóriu temperamentu podľa Carla Gustava Junga. Ten bol to psychiater, dá sa povedať, jeden z najväčších mysliteľov 20. storočia a ten delil temperament v závislosti na prístupe k okolitému svetu. A rozdiel temperamentné typy na 2, a síce na introvertov a extrovertov. Introvert
z jeho pohľadu človek, ktorý žije viac menej vnútorným životom. To znamená, je veľmi vnímavý ku svojmu okoliu, je premýšľavý, empatický, skôr teda tichý, má sklony k mlčanlivosti a nemá rád veľké skupiny ľudí, lepšie sa cíti ako keby s ľuďmi, ktorí sú mu známi. A v takých skupinách sa potom vie tak trošku páviť, to znamená extrovertiť a môže sa teda javiť, že je veľmi zhovorčivý, komunikatívny, ale to sa mu darí teda len v nejakých kruhu osobnom, kde má zázemie. Extrovert na druhú stranu to je človek, ktorý je viac menej, mohli by sme povedať, povrchný, spontánny, ľahko komunikuje, ľahko dokáže zahájiť aj udržať rozhovor. Jedná neraz však rýchlo, povedzme, že zbrklo, jeho city sú povrchlé, potrebuje byť nejakým spôsobom v centre diania a rád sa objavuje napríklad na akciách, hej, s väčším množstvom ľudí. Čiže také tie typy, ktoré proste vidíte napríklad na firemných party, kde proste niekto robí zabavača, hej, proste vie strhnúť ľudí, tak to sú samozrejme podstatne skôr extrovertné typy ľudí. A musíme povedať, že ten dnešný moderný svet patrí rozhodne skôr extrovertom. Čo poviete? Pokiaľ sa necítite ani typickým extrovertom, ani introvertom, potom používame tzv. Ešte typ ambivert. A je to typ osobnosti, ktorá ako keby bola medzi týmito dvoma pólmi. Čiže tie osobnosti ľudia sú väčšinou takí vyvážení. Nedá sa povedať, že by boli extrovertní alebo introvertní. V podstate sú to ľudia, ktorí majú potrebu komunikovať, zaujímať sa. Hej. Na druhú stranu nie s každým sa dajú do reči. Ak sa už teda dajú s niekým do rečí alebo teda do nejakej interakcie, tak sa snažia ísť povedzme k nejakým hĺbším témam, nemajú radi nejaký dlhodobý small talk, reči o počasí a podobne. A pokiaľ ambivalenti, tí sa vyznačujú aj tým, že v niektorých dňoch by teda hovorili s každým, dali by sa do reči s každým, hej, a potom majú dní, kedy vlastne chcú byť v ústraní a dobiť si tak povediac energiu. Ak sa už teda v tomto bote spoznávate, verte, že je to úplne v poriadku. Či ste už introvert, alebo extrovert, alebo ambivert, viete s tým pracovať, to znamená ľudia, ktorí majú povedzme problém s nadväzovaním vzťahov, s komunikáciou. Sú to isté zručnosti, ktoré sa dajú zlepšovať. A naopak človek, ktorý povedzme je hodne extrovertný, v očiach mnohých povrchný alebo teda málo vnímavý, tak môže zase trénovať svoju empatiu. Tak, ďalšia teória temperamentu, mohli by sme sem zaradiť napríklad nemeckého psychoterapeuta, volal sa Ernst Kretschmer a doktor Kretschmer vlastne skúmal vzťah medzi, povedzme, nazvime to fyzickým tvarom tela a niektorými znakmi osobnosti. Aj rozlíšil 3 také podskupiny, a síce piknikov, astenikov a atletikov. Hej. Piknik, to je vlastne temperamentný typ, ktorý má, povedzme, väčší objem pása, hrudníka. Hej. Sú to skôr, povedzme, stredne vysokí ľudia, sú väčšinou veselí, ale občas so sklonmi k depresii. Potom tu máme astenikov, to sú väčšinou štíhli, vysokí, neraz sú precitliví, občas skladní, pre niektorých cynickí, majú sklon ako keby
inklinovať k neurózam. Tretí ten typ je atletik, to sú väčšinou ľudia, tak už názov hovorí, vlastne s vyvinutým svalstvom, aj športové typy, tí sú niekedy výbušní, aj ľahostajní a tak ďalej. No a ešte z tých posledných môžeme si spomenúť napríklad aj teórie temperamentu podľa univerzitného profesora Eda Sprangera. Ten založil vlastne typológiu, ktorá vychádza zo 6 hodnôt. Sú to hodnoty konkrétne ekonomické, teoretické, takzvané sociálne, politické, a patria tam ešte estetické a náboženské. To znamená, že v každom tom dospelom človeku spravidla prevláda nejaká jedna z určujúcich hodnôt. Hej. Aj keď teda môžu byť v ňom aj viacero tých odlišných smerov sa tam môže prejavovať, ale on vlastne vďaka týmto 6 ako keby hodnotám pomenoval alebo charakterizoval 6 typov ľudí. Hej. Čiže napríklad ten typ ekonomického človeka, tak to je vlastne typ, ktorý vo svojich vzťahoch kladie na prvé miesto skôr hodnoty ako užitočnosť, maximálna efektivita v práci, usiluje sa skôr o taký komfortný, príjemný život. Častokrát peniaze sú takým tým určujúcim faktorom. Estetický človek na druhej strane, ten sa pozerá na život z pohľadu nejakej estetičnosti, krásy, symetrie. Sociálny, pre neho je veľmi dôležitá práve ako keby pomáhať iným, hej, byť nezištný, hej, byť ako altruisti. Hej, to je také výrazné. Preto tento typ. Mocenský, hej, politický človek, ten sa zase vyznačuje takým ako egocentrizmom, najlepšie sa realizuje vo vzťahoch moci, ak teda dokáže ovládať iných, hej, častokrát teda v politike sa nájdú tieto typy ľudí. No a potom tu máme ešte náboženský napríklad typ človeka, ktorý vlastne takú tú najvyššiu hodnotu hľadá v nejakom transcendentne, hej, napríklad vzťahu k Bohu. Tak, na záver si môžeme pripomenúť, že vlastne osobnosť každého z nás je výsledkom istej kombinácie vrodených, nejakých genetických predispozícií, čiže to, čo sme zdedili, prostredie, v ktorom nejak vyrastáme, pohybujeme sa, ktoré nás formuje a samozrejme aj naše životné skúsenosti. Hej. Tieto teórie temperamentu nám ponúkajú veľmi cenné nástroje na porozumenie vlastne dynamikám. Hej. Či už od tých klasických prístupov Hipokratových až po nejaké moderné psychologické modely. Každá z tých teórií vlastne ponúka nejaký jedinečný pohľad na to, prečo sa správame tak, ako sa správame. A je dôležité pochopiť vlastný temperament. Hej. Z dôvodu porozumieť nielen samému sebe, ale samozrejme potom aj v medziľudských vzťahoch sa zlepšovať. S tým súvisí aj povedzme komunikácia, aj schopnosť efektívne reagovať a tak ďalej a tak ďalej. Tiež je dôležité povedať ešte v závere, že žiaden typ temperamentu nie je lepší alebo horší. To znamená, že každý z nás má svoju hodnotu a prínos. Preto sa aj napríklad dnes personálne oddelenia v rôznych firmách, organizáciách snažia ako keby namixovať taký rôzny typ ľudí, zamestnancov častokrát, pretože každý má svoje plusové stránky a môže to priniesť do kolektívu nejaký iný zaujímavý individuálny pohľad, prínos. Niekedy to funguje, niekedy to funguje menej. Tak, aký je váš temperament a ako to ovplyvňuje vaše životné rozhodnutia, vaše vzťahy a profesné ciele? Ako ste na tom? Nezabudnite, že poznanie a pochopenie sama seba je vlastne takým prvým krokom k osobnému rastu a nejakej celkovej duševnej pohode. A už sme v závere. Ďakujem, že ste si dnes našli čas na vypočutie podcastu Psychologicky. Dúfam, že ste získali nejaké nové poznatky, jasnejší pohľad na tému.
A ak vás táto epizóda oslovila, neváhajte, zdieľajte. Budem rád za vaše otázky, postrehy. Som psychológ Marek Horňanský a teším sa na vás pri ďalšej epizóde podcastu. Do skorého počutia.